Má strelné poranenie v oblasti brucha. Stratil veľa krvi, je v šoku. Ale ako môže niekto strieľať po decku? Po decku? Huka postrelili. Huka. Ak budeme používať tieto vaše starecké techniky, tak toho chlapca môžeme rozrezať od hlavy po pečeň. Nech okamžite vypadne, lebo ma porazí. Zuzo chce späť svoje primárske miesto. Chcieť môže, nie? Ja som tu riaditeľ. Je to môj prvý samostatný zákrok. A my ti veríme, aj ty si trošku ver. Tlak prudko klesá. Potom mi nerob, Felix. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.